Toto je neskutočné. 1, 2. Tuto tretí starý. Tu je ďalší. Pozri. Toto je. Jeden. Toto je on. Pozri. Krásavec. Druhý. Serák. A ideme sem. Pozri. Toto, pozri. Pozri. Ďažia. Toto je čo? Tu ešte jeden takýto vrťavičky, ten tu nechám. To mi je na nič. Jeden, dva, tri, štyri. Pozri. A to som len tu, pri ceste. Nič, to som len sem behol a hneď. Krásny. Hlubík trošku mäkký, už chytaný. Toto je čo? To už je tiež taký ohľadaný. Pozri. Neskutočné. Nádhera. Máš niečo? Povedal si niečo? Máš niečo?